Čau lidé, moje jméno je Luky, alias CO 18 a dneska si dáme pár takých věcí robiť s foťakom a tak. Já vím, sám jsem v této kaši už druhý rok, že ako si urobiť nějakou fotku, například takuto, alebo nevím, takuto. A prostě, ako sa venovať takým fotkám, že například, keď ste ten fotograf, čisto len, tak ako sa tomu venovať prostě. Ja tiež som 2 roky ešte len a ešte musím 1 rok dobojovať. Čiže je to také no, plná, hej. Je dôležité hlavne, keď idete ťahať súbor z SD karty, je dôležité urobiť to, že keď máte napríklad túto zložku, hej, DMC a tu máte, že označené, hej, vy si nájdete dnešný dátum, dneska je 29 a vidíte, to bude 16:15:30, ale ja tam mám hodinu prv, takže neviem, napríklad si tu dám, že neviem, to obrázkov, hej, tu si dám, že to aparát, tu si môžem vytvoriť ešte nový príčinok, že to je 5000 a tu to iba prilepím proste a mám hneď. Dôležitá zmena je pri tom, keď máte napríklad novší Photoshop, tie novšie úvodzovka zrkadlovky alebo bez zrkadlovky už majú proste tendenciu novšieho čipu, čiže keď máte napríklad foťák z 2016, tak na Photoshop CS, to už CS.6 oči nerozbijete nič, tam už je minimum. Tam to ani nepôjde už, takže tam tá kamera RAW to už je nič. Ale dá sa to obísť aj tým, že budete fotiť do JPG-čka. That's good. Čiže tu je takto a tu je takto. Čiže táto sa mi viacej nevydarila, takže to len do prdele. A tuto trošku poupravujeme si expóziu, čiže tak aby to sedelo. Trošku kontrast. Highlights znamená v preklade svetelnosť. Ak sa dobre milím. Čím menej svetla a čím viacej, čím menej tieňov, tak to bude také viac, neviem, menej také, že keď dáte menej bielej, tak už vidíte, ako sa to rysuje pekne. Čo by som dodal? Clarity by som nedával, lebo to je zvýraznenie, ale môžem trošku tam dať clarity. A toto nechám tak ako na open image, hej. A toto sa vás opýta, že či chcete farebné spektrum, ako ste upravali v RAW súbore, že proste kamera RAW. Môžete dať, že prvé, Usen Enabled Profile Instant Working Space, takže sa vám to môže otvoriť, tak ako ste to mali. No teraz je dôležité urobiť to, že si dáte cukrolejo, hej. A teraz dáte, že image a dáte, že napríklad tuto image sensitive a tuto vidíte nesúladí, dáme že nesúladí 15, tuto dáš iba centimetre, zmeníte si veľkosť a už to má viacej menej, no že teraz to už je v pohode a my nechceme mať napríklad toto pozadie, najmä tomu, že chceme mať také pozadie, tak si idem teraz tak rýchlo nájsť.
toto môžeme dať, že filter. No. Dajme tam už, dajme tam blur, hej. A dáme tam, že na 25 pixelov. Alebo 20. Dáme, že 20. No. A podľa mňa sme už hotoví, skoro. Jediné, čo urobím je teraz, dáme, že priblížiť. Zoberiem sa na fotku. Som spokojný. Urobíme, že save as. Tu si už iba vyberete, či chcete PDF-ko, alebo ako Photoshop, že keď to chcete upraviť, ešte môžete. Ja si to urobím takto, že kladám takto a namenujem to, že video takto. Dajme tak napríklad, hej. To si odfajkneš. Toto a rýchlo klávesom skrátku Ctrl Shift A. No, všich to už je trošku iné, dajš formát JPG. Požadujú to všade, lebo PNG sa dá ľahko sfalšovať v tejto dobe. Až takto, a toto si už iba vybereš, či chceš veľkú, malú, ale ešte si môžeme upraviť kvalitku. Nesedí nám toto, tak tam dáme 400. Hej. Toto by som už neriešil, ale keď to chcete riešiť, môžete to. 25 k 18 napríklad. A máte to. Dáte uložiť. Dáte JPG. Čaká sa, no a už to má 4,3 MB. Ne? Takže toto je výsledná robota moja. Podľa mňa je to dosť veľký bullshit oproti tomu, čo viem, ale každopádne ma môžete sledovať aj na Instagrame. Dole do popisku vám ho dám. Jo, tam mám iné tvorby. Každopádne, myslím si, že ja som s tým spokojný, ako to zatiaľ vyzerá.